No a dobre, čo sa deje tu? Preskočiť. Dobre, čo mám spraviť? Zbrojírna. Uprostred noci? Výdrž 125, ty koch, mám veľký kameň na vydržet. Toto je čo? Nie, kúša. So slotom čet kúša. So slotom kúša, kamaráde. Ale minus 40 šťastia do píče. Ja vás si kúpim čet. Obratnosť dám do zbrane. Ty kokot. Ty môj blázen. Ale možno tam volať výdrž do piče, nie? Počkaj, česta, keby to je lepšia česta. Piče. Čarobchod. Toto je čo? Životy o 25% viac, to sa oplatí? Ja to je ona. To je drahé. Šťastie. Inteligencia, šťastie, obratnosť plus 28, aj tam slot chat. Tak tebe jebe na hlavu. Čo to stojí? Tak toto je jaký masaker, ale čo by som tam dal chat? Šťastie sa vracala, či tu mám čo, obratnosť. Potreboval by som ring na drávkam zbrani dvakrát toľko statov, ja som si všim, môže dvakrát. Tu je čo, výdrž. Šťastie. Čiže sem potrebujem, ja potrebujem tento kameň vybrať a dať do tohto, jak sa dá spraviť. Možno mi nejaký padne. Ukáž. Za 17 minút budem vedieť. Plus. Čiže jak zautočím s tými, dobre, skúsim s tými zautočiť, čiže... OK, čiže zmeniť protivníka, alebo čo mám spraviť, ja chcem na niekoho zautočiť. Zautočiť pomocí mlá vojaku. Takto. Jak viem, či ho dám alebo nedám chat? Iba jedného vojáka? Počkaj, ale on má koľko vojákov? Keď je čo zelené, tak dám. Aha, vyhral som. Jak často to môžem robiť chat? Jak často to môžem robiť? Ešte môžem 5 krát spraviť. Dobre, jak to bolo? Jak sa to útočilo už? Aha, útok. A opatí sa mi to vôbec robiť? Tyko, to mi dal dosť statov, čo ti jebe? To mi dalo statov jak kokot. Peňazí a všetkého. Čo je pevnosť? Vortex, ďakujem. Štyri hodina, že je to strašne veľa. Vítej. Podzemie. Už by som mohol dať, vedieť, že tento epic nech mám. 44 na epic. Tohto kokota debilného. To som ho jak rozjebal. Počkaj, mi nepadol epic. Počkaj, jak mi nepadol epic. Počkaj, prečo mi nepadol epic? On má koľko HP? On má ešte netrafil, že ani raz. Aha, 24 tisíc. Nice! Tu je epic. Koľkátka je? 54, to ja mám šancu. 48.
Nech dám 48 na 37, čo je tak čo, som kokot? No, tak nič. Tak nič. Skúsil som. Česka. OK, tuto 36 zajebem. Sleduje to. Pôjde ma na chrbáče. Čo či, ja ich tu rozbijem jak bicykel, ty koko. To tam ich tu rozbijem. Očakávala sem te. Čo chceš? Čo chceš? 3000, 3000, 6000. Jak dlho je ten event? Jak dlho je ten event? Jaký zvuk? Nice. Nepotrebuješ nieco? Jaký mi to padol čet? Šťastie, výdrž, šťastie. 122. Podzemie mám za minútu až. Podzemí? Jakú 10 podzemí? Desiatku? To je ktorá? 48, 50, 50. Ja tu mám žiadnu desiatku. Je túto? To neexistuje, čo si tu. Ľudia musím zabíjať? No, no. Strčky to one, to ten raid, som zvedavý, tý kokot. Včera ma tu rozjebali komáre a kokot. Ej, bol som s tými vitamínmi, chat, a malo by sa to... Ešte neviem, koľko kusov si zoberia tak, ale bude to u neho na šope. Takže pre Čechuňov sa to bude dať objednať od neho, kým ja nevyriešim, jak to spraviť, lebo... Lebo teraz, ak sme rozsielali tie balíky do Čech a bola tam 9 eur doprava, tak som doplácal cca 3 alebo 4 eur na každom balíku. Chápeš to ešte? Takže na každej objednávke do Čech som ešte doplácal 3 alebo 4 eur. Chápeš, to je úplne jeble, proste. Jan, drám, že meda sa vyšiel, ďakujem ti, Ero, da díkes. Výmen ty gemy? Jak výmen do piče? Mám obratnosť, mám výdrž a mám šťastie. Ja potrebujem dať obratnosť do tohto a dám ho sem. Miesto šťastia dám výdrž. To sa oplatí? Nie, mne padne lepšia helma za chvíľočku. Zdarec Strako.
Čau! Přednáže mi teraz 100 výdrže, nič mi to nepomôže, kurva fix. Dal som ho tam, vy dementi. Proste 5 HP navýše, zbytočne, kokot. Čet, vieš, že medzi 88 000 HP a 112 000 HP je normálne žiadny rozdiel, keď mi tam kokot dáva za 30 000 bomby. Kúpte hodiny? Chcem ich kúpiť, ale nemám na to peniaze ešte. Čakám na toto. Koľko mi to dalo peniazy? Mám 100. Potrebujem 300. Počkaj. 9000 expa za 108, 10000 expa. 200. 50. Kamarátko, 29000 expu to musím zobrať, jeb na to. Lyžička. Obratnosť o 25% viac? To chcem. $16,000 Nice. $12,000, $26,000 Krása, ďalší level chat. $17,000 $19,000 Koľko som mal 39? Quest zadarmo. Uuuu, čau starý Percival, ďakujem veľmi pekne, ahoj. Daj mi pivečko ešte. Daj mi ešte nejaké pivečko. 19 000 Dostal som Epic Quest, kde ho mám? Ty kokot! Je jedno ktorý, chat? Je jedno ktorý? Luk, prosím! Nech je to granáda a kokot. Tak tebe jebe, ale nemá to sloty. Tak si kokot! Čiže tam sa ráta. Počúvaj, tam sa ráta v tých statoch aj že ako s tým gemom. Alebo si musím očítať, že tieto staty plus, ale minus gem. Podľa mňa je furt lepší ten môj. Prečo si myslím, že je furt lepší ten môj čas? Žiadam na seba, uvidím. Takže mám koľko? Mám 1280 obratností, 10300 damage. Ka, tak to nie je skoro žiadny upgrade pre mňa. Dá sa nejako vykraftiť slot, alebo nedá? Klikni dvakrát na zbrojírnu. Čo to robiť zbrojírna dvakrát? Koľko mi si tuplo vydržia šťastia? A však dalo, ja neviem čo mám teda tým pádom. Lebo tu je akože, vieš, tu je plus... Plus 100 obratnosti je v tomto. Oproti tomu čo mám teraz. Nechám ten epic, ok. Ok. Okay. Teraz kamošku zaviem to podzemie, už ti hovorím, s týmto lukom. To som zvedavý, čo mu spravím tomu kokotovi. Ty kokot, počkaj. Uuuu. 41. Zmizol preč. Dobre, takže túto zbrojenú... Čiže môžem vyťažiť nejaký ten kameň a môžem si ho odložiť na potom, alebo nemôžem? Asi nemôžem, že? Čiže?
Dobre, obratnosť. Návratnosť mám. Ten môžem zobrať. Sila. Nové zboží. Výdrž. Okej. Dobre, vydržte. Podzemie. Kámoško, táto 4008 je mŕtva na mojej obrazovke, keď neviem, čo mu tu spravím. Prečo mu beriem tak málo? Ten kok mi dal za 40 litrov. Krit, poďme. Naj 44 tisíc. Bitch. Okej, okay, tu je 56, čet. Počkaj, pokračovať. Tu je 56. Tu je 50. 50 epic chat, skúsim. To musím dať. Ja som dal za 40 litrov crit. Tak tebe jebe. Toto je čo? 46 šťastia, 46 výdrž, 20 obratnosť a slot. Tak si kokot. Kámoško, do tohto musíme najebať okamžite buď výdrž alebo obratnosť a bomba. Takže tieto dva môžem dať do piče. Tieto dva sú srácké hovna. Vlastne už tam teraz môžeme možno dať. Som totálny chlap. Kedy dám one? To piče, by to normálne, že akože... Dobre, počkáme. Že by som tam kúpil akože hneď. Že by som to skipni. Čiže nej, 40 minút to vydržím. Zatiaľ môžeme čo spraviť? Ísť do arény niekoho prijebať? Ko, túto 51? Ten nebude mať veci ako ja, ukáž. Mi nehovorí, že mám 10 level väčšieho kokota. V arene, to by som odpadol. OK, dal som za 50 tisíc crit. Ty hovno vyjebané! Kaizen! Ty blbečku! Mám ďalší balíček na huby. Kde? Aj túto, že? Dokoľvek sa dá kúpiť tento za 9,99? Ako kamaráde, toto je akože bombáreň. Vedle záchodu mám ďalší quest. Toto hore. Stret. Počkaj, mi ukázal, kde bola a ja som... On mi ukázal, kde bola, som klikol inde. Posledný. Verím, že mi to vyhrám. Chat, počúvajte, musíme spraviť pool. Jedna, dva, tri, do piče. Zľava doprava, či zľava doprava. Stret? To ma nenamodáva na pičoviny. Ok, to nepreskočíte. Stret ste napísali. KOKOT! Viebaný! Kde dať hub príči? Už nechcem. Mám piči. Dobre, povedzte mi za hodinu, čo... Nahodím do roboty.
Pravda ti skončila na SF Game? Á, vidíš. Dobrý point, bráško, dobrý point. Takže zdravím, Miko. Jo, zdravím všechny. Obrana na... Je, obrana, chají, napojí sa do obrany, napojí sa do obrany, napojí sa do obrany. Pevnosť. Červený. Padl mi červený nejaký čec. Červený robí čo? Červený o šťastí, čiže ja potrebujem inakší. Pejsačecká 54, skúsme zabiť 54 čec. Gáš? Keby mi nedal 33 tisíc ten kokot kritikál, tak by som ho možno zabil. Prosím. Yes! Yes! Plus 25 obratnosť, plus vydrž, plus šťastie a plus diera. Ukáž? Opasok. A to je riadny. Čiže dám do toho opasku aspoň šťastie zatiaľ, či nedám tam zatiaľ nič. Lebo on je akože upgrade, tak či tak je upgrade. Má menej síce armoru, ale tak jebal ho pes. Zatiaľ to tam hodím len tak. A uvidíme, čo mi páni ďalej. Až vymením túto vec za konečná, docinkané. Kamaráde. Podzeme, čo tam ešte máme. 56. Táto húka, skúsim aj tu. Váš. Tá sa moc uhýba, tá je moc veľký level. 56 je moc asi. Too much. Too much. Počkaj, možno? Keď ho párkrát trafím a na mňa nie? To som ho krytol za 54 tisíc. 66 tu je čet a 60. Tak tebe jebe, to som čo dal. Takým opaskom čo? Takým opaskom, že tatko doma bije, až na tie zuby. Koľko som to nasypal? 5 euro. Zatiaľ iba 5 euro. Iba v úvodzovkách. Dobre, čo to ešte môžeme spraviť? To nemáme zadarmo čet. Dobre, takže teraz všetko sme vione vyvalili. Toto je čo tento kokoč tu levituje? Teda môžem ísť na hodinu do roboty asi čet. Hodina do roboty. Nový deň, máme jednu houbičku čečko, ale som za 10 kúpil pičovinu úplnú. Pretože vydržte, chcem ísť... Jak mi dole dal ho draho kamčet? Úplne nejakú sračku, že? Chod do piče, z registráciou ti vypadla na guma. Šťastie, čo ja nechcem šťastie. Fuck. Pevnosť, hľadáme. Útočiť môžeme. Pozrieme zbrojírnu, počkaj, spravíme najskôr tento nejaký. Ideme na 5000, čo je tu? Nové zboží. Čo tu padlo? Kuša. Čo divadí sa mi padlo? Padlo mi čet Lugiak, vínečko. To je čo? Srakota. Padlo mi legendárny lúk, čet. Prečo mám 3800? Lebo som vyhral, kamarátko, 4,5. Padol mi Bayonet Zafir. Za 4,5. Čo bude lepšie, čet, toto asi, že? To môžem predať vlastne. Túto pičovinku za 48. Dáme tú legendu. Sračky. Ty, koko, počkaj. Nie. Čo môžem spraviť, čo do arény ísť? 41. Arene Druid. Tak ten je mŕtvý. Na mojej obrazovke už máte len delay. Dívaj sa, čo mu spravím chat. Počkaj, Druid sa môže vyhýbať chat? Počkaj, to aj Druid sa môže vyhýbať? Není to trošku pičovina, že to je moja schopnosť. To Druid sa môže vyhýbať? Víš, to je detská postava, ty kokot. Detský vykurvený, spičený Druid. To je nejaké staty. Výdrž? To je nejaký mixer. Podzemie. Čiže 66 nedám, 60. Čiže máme plné podzemie, teda toto správené na max. Tuto 60 môžem skúsiť zabiť, ale to není šanca asi. Možno by som ho nejako vytráfal. Keď ho vykrytujem, 3 kryty mu dám po sebe, tak ho dám. Alebo aj netrafím. Dobre. Doktor Abububu.
Nový kľúč ešte nemám stále. 500 goldiákov. Čo ešte môžem spraviť? Toto prestavujem. Zda bude akadémie. Ešte nemôžem nič postaviť. No nič. Môžeme žal toto 2000, 7000. Ďakujem, poďme. Neviem to preskakovať, aký mám dosť. We'll be right back.